Mája Velšicová je speváčka a moderátorka, ktorá žije v Bratislave a stále je veľmi aktívna. Mimoriadnu obľúbu si získala medzi divákmi TV Šláger vďaka vlastným zábavným programom vysielaným z Bratislavského domu kultúry v Ružinove. Mája Velšicová nahrala od roku 2014 dva albumy Túžim vzlietnuť a v minulom roku to bol album k jej životnému jubileu pod názvom Piesenie zázrak. Majka, ako ju všetci familiárne voláme, sa rada zapája do pesničkovej súťaže Zlatý šláger. V tomto roku je to dokonca s dvoma skladbami Červené vínko do pohárku a Si môj plač i smiech. Milí diváci, áno, potlesk patrí Majke Velšicovej, ale máme tu predsa len ešte voči vám jeden taký malý dlh. Naposledy v našej rulete sme vykrútili číslo 17. Kto má tu 17-ku? Dámy a páni, pozrite po svojich stolíkoch, kto má tu 17-ku? Máme 17-ku? Opäť je pani... Máte, tak poďte. Zhádali sme predtým červenú alebo čiernu, však pokiaľ ma pamäť neklame. A teraz si zase môžete zakrútiť tou guličkou. Teda ja zakrútim tým. No. Ale pozerám nejako, tu ho sme krútili, až nám odpadla nožička. Dobre, a teraz si vsadíte na párnu alebo nepárnu? Párnu. Dobre, takže párna, hej? Dobre, ja točím a vyhoďte guličku. Tak. Takže na párnu ste. Na párnu. A tentokrát je tam štvorka. Každý, kto je slabší z matiky, vie, že štvorka je párna. Takže nech sa vám páči, buď si vyberiete jedno CDčko so Zlatým šlágrom, alebo tú večeru. Tak je to na vás. CDčko, takže duchovné hodnoty. Nech sa vám páči. Určite ešte ruletou zatočíme, milí priatelia. Neviem, 40. vydanie, nejaká ma chytá nostalgia pri tomto jubileu, pretože tak som si nejako nevdojak pri tej ukážke spomenul na tom, ako kedysi v 70. 80. rokoch obiehali všetky kultúrne domy, kabaretní umelci, kabaretné programy, vynikajúce, zábavné, pre všetky vekové kategórie. My ako deti sme tam chodili s našimi dospelými, vždy bolo všetko vypredané. Žiaľ, dneska už tá doba nie je, veľmi rád na to spomínam, ale tak varí najviac mi v pamäti utkvela práve známa humoristická dvojica, ktorej súčasťou vtedy bola a dnes ju môžeme privítať medzi nami Majka Velšicová. Priatelia, toto si ja nenechám újsť. Ja som preto sem prišla. My sme tu naozaj všetci nezištne, len preto, že máme radi a že patríme do tejto šlágerskej rodiny. Minule ste ma veľmi rozmaznávali svojim potleskom. Dneska je tu silnejšia konkurencia. Neviem, či obstojím. Ďakujem pekne, ďakujem. Ale urobím všetko preto, aj moja pesnička, ktorá vznikla v spolupráci s Peťkom Klimentom, napísali sme ju a poslali do sveta.